Vieš čo, za spravdou je, že ty súťažíš na tej medzinárodnej scéne v kategórii do 70-75 kg, tak? Do 70, zatiaľ som bol. Do 70. To znamená, že ak by si mal ťažšie nohy, tak väčšie nohy, už by to bolo hmotnosti niekde inde. Máš problém vmestiť sa do kategórii na tej medzinárodnej scéne? Nemal problém, ako na to tak vychádza. Uvidíme, teraz mám nejaké kilo dve navyše, keď to tak zrátam oproti minulému roku. Uvidíme, ako to teraz bude, ale fakt je ten, že trošku tento mesiac ma tak porýchtoval na nesprávne miesto, takže seriózne som dneska začal zase. Jeden deň, dva. Som zvedavý, čo bude na reprezentačnom zraze v nedeľu po týždni. A potom budú ešte ďalšie 4 týždne, takže uvidíme. Spomenul si reprezentačný zraz, ten pokiaľ viem by sa mal uskutočniť v Nitre. Áno. Aj kvôli tomu, že reprezentačným trénerom sa stal Rasťo Solár. Ako to vyzeralo na poslednom reprezentačnom zraze, pochváľ sa. Ničím, respektíve tréner reprezentačný bol spokojný na to obdobie, na ten čas dostávajúci do súťaže, ako sa hovorí. Len mám obavy, či budú teraz trošku spokojní, lebo to, čo malo nasledovať, že celý mesiac tréningu, to ti nemusím vysvetľovať, ja príď lepší, tak to v mojom prípade nenasledovalo. Viac menej som asi zastagnoval, lebo mi to tak vyšlo a trošku budem asi čakať oprávnenú kritiku, no ale Adam, verím, že nejako to ešte uhrám do toho modelán klasik. Ak teda sa nič strašne nezmení, zdravotné nejaké zranenie, a že by som pokračoval v serióznom tréningu. Tak verím, že to tak bude. Ja registrujem v tvojom okolí, v tvojej blízkosti Antona Tabernausa. Myslím, že Tono je aj autorom fotografií, ktoré sa objavili na Facebooku, je to tak? Je to tak, áno, máš dobré informácie. Ja tie fotky seknem aj k nám na stránku. Ty si tam kosil drevo, či rúbal drevo, či čo si tam vlastne s tým drevom robil? Akože bol som chystať drevo, to mnoho na dedine sa hovorí. Tak, ale tie fotky vyzerajú veľmi pekne, takže určite ich zverejníme. Čo na teba hovorí Anton prezrať? Čo hovorí Anton? To by si sa musel jeho spýtať, akože ťažko za ňo takto povedať. On je rád, že je to takto, ako je, že som asi pod jeho klubom. Ja to beriem z praktických záležitostí, momentálne to mám najbližšie. Mám tam možnosť už trénovať zadarmo. To, že dochádzam každý deň, volá čo stojí, to ti nemusím hovoriť. A tak spolupráca je zatiaľ taká, aká je. Viac menej by som povedal, že dobrá, snaží sa. Tiež má on obmedzené aj prostriedky, aj možnosti. Tak spolu to nejako dávame dokopy, aby ten výsledok bol dobrý. No, videl som, predvčerom mi posielal nejaký náhľad autobusu, kde bola vylepená tvoja reklama, takže o reklamu máš postarané. No, to je jeho taký nápad. Ako ďaleko to zajde, tak neviem, či to zrealizuje, alebo je to jeho nápad, nejak to zatiaľ neriešim. Ešte sa není na tom autobuse a je to jeho rozhodnutie. Ja by som to akože privítal, že si ma takto vie oceniť, ale sú tam aj iné technické záležitosti okolo toho, tak uvidíme, že ako to nakoniec vyjde. No, ja sa pokúsim tú fotografiu nájsť, lebo ja som myslel, že všetky fotky, ktoré som mal z teba, že som ho preposlal, ale on mi tvrdil, že nie, že práve tú, ktorú čakal, som mu nedodal, takže dnes sa na to pozriem. Hneď ma napadá otázka súvisiaca so sponzoringom. Viem, že tá príprava toho špičkového vrcholového kulturistu je mimoriadne finančne náročná. Máš nejakého sponzora, ktorý ti pomáha to finančne utiahnuť? No, som rád, že sa na to opýtal, lebo s touto cestou by som chcel teda nejakých spomenúť a poďakovať im. V prvom rade sa mi podarilo tak ako na jeseň, tak aj na jar mi prislúbili pomoc firma Iza, akciová spoločnosť Topolčany, ktorá je spracovateľom a výrobcom kvalitného kuracieho mesa, ktorá mi zabezpečila kuracie meso na celú túto jarnú sezónu. Takže čo sa týka tejto záležitosti, to mám postarané, za čo veľmi pekne ďakujem. Ďalej je to ten
pán Tabernaus, ktorý ma podporuje vo fitness a sú tam aj nejaké financie. Ešte to kaderníctvo Mirka na Novej Bani. A čo sa týka oblečenia, tak ma ešte zastrešuje túto sezónu firma Hardliner Topolčany. To slovenský výrobca športového oblečenia. No a ešte nejaké tie detaily, čo potrebujem dotiahnuť, tak potiahnem z rodinného rozpočtu. Ale viac menej táto sezóna je pokrytá. Tak som rád, že sa tí sponzori ešte našli a chcem im túto cestu ešte raz poďakovať. Spomenul si rodinný rozpočet. Ja viem, že manželky, rodina nie sú veľmi spokojné, ak tí kulturisti berú z tých domácich peňazí. Báli ste sa už doma o tom, že dokedy by si mal teoreticky ešte súťažiť? Báli ste sa už aj o tom, že no už by bolo na čase získať ešte jednu medailu a prestať súťažiť? Bavili sme sa aj o tom, máš pravdu. Moja manželka je v tomto tolerantná, teraz si klotám na drevo. Dúfam, že tak zostane. Niekedy je problém s tými peniazmi. Ona je rada, že súťažím. Ona má rada aj súťaže, aj tú zákulisnú atmosféru, aj že vidí iných borcov, aj sa im iní kulturisti sa jej páčia. Ako z tejto strany mám podporu, to je dobré. To súťaženie je naviazané viac menej na tie peniaze, lebo sme prišli do stádia, že som sa dostal do nejakého štádia, že ešte by som to vedel, ako hovoríš, jedno, dve, tri medaily potiahnuť, lebo viac menej na sebe vidím, že to svalstvo zreje. Mám síce 37, niekto si povie, ale sú aj sám, vieš, na tej Olympii, že ešte to svalstvo je lepšie ako nejaký 20-23 ročný. Sú síce talenti, ale to všetko, tá hustota, to fakt nebudem tebe hovoriť, to ide tými rokmi. A viac menej, ja keď sa na seba pozriem z 2010-2011, tak to nebolo také, aké to je teraz. Možno 2-3 roky by som ešte chcel súťažiť, ale záleží to vážne od tých financií a od podmienok okolo toho, od mojej práce. Takže jedna vec je, čo ja by som chcel, a druhá vec, že či to bude možné. Vieš čo, Miro, tá otázka súvisiaca s rodinou bola umyselná, lebo ja som si spomenul, že v 2006, keď som sa poprvýkrát stretol s Majom Čambalom a bavili sme sa o nejakej vzájomnej spolupráci, tak on hovoril, že bude súťažiť už len jeden rok. Že vlastne on chce získať len medailu a že v roku 2007 skončí. Máme rok 2014. Majo sa dostal do profi kategórie a pripravuje sa na profi premiéru, ktorá bude takisto na Mozulani Classic. Otázka, na čo ty sa najviac tešíš? Čo súvisí s Mozulani Classic? Na ktorú kategóriu? Predpokladám, že nie len na majstrovstvá Slovenska, ale treba pozrieť si aj profesionálne bikini fitnessky, tak? Áno, pozriem si, máš pravdu. Pozriem si aj bikini fitnessky. Tá kategória sa mi páči z toho dôvodu, že vyšportované ženské telo, pekné, decentné, je u mňa krajšie, nechcem sa dotknúť nikoho, ale krajšie ako promenáda v plavkách. Miss Slovensko alebo nejaké krajiny a podľa mňa to tým miskám chýba, nie už tak vyzerať, ale proste vyzerať a radšej sa pozriem na takú súťaž ako na tú promenádu v plavkách a teším sa na kategóriu Maju Čambalovú, tú 212. Proste na ten jeho debut a aký prídu borci a bude to zaujímavé, teším sa, je to niečo nové, som rád, že sa to podarilo zorganizovať a tak, asi tak. No, vďaka patrí Andrejovi Mozulánim, ktorý sa podujal to zorganizovať. Ja vám pripomeniem tebe, že z každej kategórie do úzovkách superfinále alebo do boja o absolútny titul postupujú top 3 borci. To znamená, že ja pevne verím, že bude súťažiť v sobotu, ale aj v nedelu. A vlastne to superfinále, tá absolútka sa bude konať tesne pred 212. To znamená, že vlastne v zákulisí budeš mať možnosť na vlastné oči sa stretnúť, vidieť borcov, ako je Samuel Haddad. O účasť prejavil záujem Mark Dagdal. Samozrejme prídu tam najlepší český profesionálni kulturisti v kategórii do 212. Chyba nebude aj Majo Čambal, takže bude sa na čo dívať. Bude sa, teda ak sa mi podarí prebojovať, tak ako si povedal, dopredu nebudeme nič hovoriť. Tešil by som sa presne stretnúť sa a byť s tými borcami tam za kulisy. To sa mi páči, ako vidieť ich naživo a
byť s nimi. Ja už aj viem, kto by teoreticky mohol exibične vystupovať s ťažkotonážnikov, ale nebudem to teraz zverejňovať. Musíme to doštrngať, doladiť. Ak to bude isté, tak oznámime to prostredníctvom našej webovej stránky. Miro, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja ti držím prsty, nech ten apríl bude výrazne lepší ako marec. A hlavne nech sa vydarí prvá polovica mája, práve kvôli tomu, že myslím, že od toho 14, 15, 16. mája začína veľký bodybuilding fitness víkend v Santa Zuzane. To znamená, vidíme sa na Mozolani Classic 4 a vidíme sa určite aj, ja verím, pevne verím, aj v Španielsku. Ďakujem pekne za rozhovor, ešte raz prajem všetko dobré. Ďakujem aj ja a prajem tiež všetko dobré.